Ešte ti neprišli výsledky? Aké? Z toho genetického testu. Chceš sa na to pozrieť? Jasné. To čo je? Môže to byť aj úplná náhoda. Mami, vedela si, že túto tvoj vzorný manžel má na strednom Slovensku ďalšie dieťa? Ja ani to nemusíš. Už dávno sa to mala dozvedieť. Rodinné prípady. Už teraz na Vojo a dnes o 17.55 na Markíze.